United by Innovation, neboli také propojení inovací. Tak by se dal charakterizovat 66. ročník brněnského mezinárodního strojírenského veletrhu. Tady se unikátním způsobem propojuje průmysl s univerzitami, excelentní vědou a významnými osobnostmi různých oborů. Dámy a pánové, přeji vám inspirativní jednání v nadcházejících dnech a budu se těšit na další spolupráci. Celému veletrhu dominovala digitalizace, robotizace a využití umělé inteligence. Na takové akci nemohou chybět lídři oboru. Technická univerzita v Košicích a její strojnická fakulta je již tradičně vystavovatelem s nepřehlédnutelnou expozicí a řadou inovativních řešení. Stánek na prestižním místě byl středem pozornosti mnoha návštěvníků a také významných hostů. Dobrý deň, prajem. Dovolte mi, aby som vás privítal v expozícii Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach na 66. brněnskom veletrhu. Je mi cťou v stánku privítať člena vedeckej rady Strojníckej fakulty, pána docenta Fila, ktorý nás prišiel pozrieť, lebo je s istou časťou spojený s exponátom, ktorý je tankovacia stanica pre vodík, a dovol mi, pán docent, aby som ťa privítal a odovzdal ti slovo. Vážený pán dekan, veľmi som rád, že pod tvojim vedením takto pokračuje v tomto nádhernom moravskom prostredí, pokračuje táto nádherná výstava a že naša strojnická fakulta je tu z hlavných ukazovateľov a hlavných bodov, a keď vidím tie roboty naše, to lietadlo naše a tie spinálne jednotky a tie všetky vymoženosti, ktoré dokázala Strojnická fakulta pod tvojim vedením. Pán profesor, som veľmi hrdý, že môžem tu pri tebe stáť. Čo sa týka ostatných vecí, mám strašne rád lietadla, lebo som slúžil v 10. leteckej armáde, stíhacie bombardovacie letectvo, 1 rok ako absolvent, a musím povedať, zabezpečoval som len technicky motory a draky, ale strašne sa mi páči, keď vidím tu lietadlo, ktoré je moja srdcová záležitosť, čiže stíhačky a lietadla je moja srdcovka. A čo sa týka ostatných motorov, každý máme radi motory. No a motory sú dôležité pre nás a myslím si, že Strojnícka fakulta robí veľa do motorov. A posledná vec, ktorú musím zdôrazniť, je zdravie človeka. A keď vidím tie implantáty, mozgové implantáty, spinálnych jednotiek implantáty, som hrdý, že môžem pôsobiť a spolupracovať so Strojníckou fakultou Technickou univerzitou. Prezentujeme tu kompaktnú nízkotlakovú čerpaciu vodíkovú stanicu. Vodíkovým technológiám sa už venujeme viac ako 17 rokov. Vyvíjame rôzne spôsoby uskladnenia vodíka. Keďže vodík je najľahší plyn vo vesmíre, tak je problém s jeho uskladnením, pretože ak chceme uskladniť veľké množstvo vodíka, napríklad v automobile alebo v autobuse, tak potrebujeme využívať buď veľmi vysoké tlaky alebo kvapalný stav. A my ideme trošku inou cestou a snažíme sa vyvinúť zásobníky, ktoré dokážu chemicky v sebe naviazať vodík, a na to práve využívame zliatiny kovov, nazývané teda metalhydridy, ktoré keď sa zlúčia práve s týmto vodíkom, tak dokážu ho uskladniť tak, ako povedzme špongia dokáže nasať vodu, tak dokážu tieto zliatiny uskladniť vodík, a deje sa to pri veľmi nízkom tlaku, čo je výborné v tom, že je to veľmi bezpečná technológia, ako dokážeme vodík uložiť a vieme ho následne potom dodávať do palivového článku, kde sa vodík zlučuje s kyslíkom a vzniká teda elektrická energia a vodná para. Takže je to najčistejšie palivo, ktoré dokážeme v dnešnej dobe vyprodukovať, keďže vzniká len čistá voda pri jeho spaľovaní a žiadne iné oxidy, či už uhlíka alebo dusíka. No tak ja vás vítam pri expozícii personalizovaných implantátov na mieru pre ľudí, kde môžeme vidieť napríklad naše výstupy v podobe implantátov, a je tu vedecké bádanie, kde sa pretavuje to do výstupov v podobe implantátov. Napríklad na samotnej expozícii môžete vidieť implantáty medzistavcovej platničky, kraniálne implantáty, implantáty v podobe mandibuly, taktiež maxilofaciálnych implantátov a taktiež implantátu sterna alebo femuru. Samotný implantát
Ako by sme to zhrnuli, tak samotný postup je ten, že potrebujeme nejaké vstupné dáta. Vstupné dáta pre náš prípad znamenajú výstupy z magnetickej rezonancie alebo počítačovej tomografie. Výsledkom toho je nejaká 3D rekonštrukcia deformity jednotlivých kostí. Na základe tejto deformity a 3D modelu sa vytvorí referenčný model nad pomocou 3D tlačiarne. Na základe tohto referenčného modelu následne generujeme a dizajnujeme samotný implantát. Ten implantát môže byť vyrobený z kovového materiálu alebo termoplastického materiálu. Toto je projekt študentského auta, ktorý je určený na preteky na nízku spotrebu. My jazdíme v kategórii benzínových motorov. Snažíme sa vlastne postaviť auto tak, aby dokázalo na 1 liter benzínu prejsť čo najviac kilometrov. Naším osobným rekordom je prejdená vzdialenosť 825 km na 1 liter benzínu. Používame špeciálne technológie na výrobu karosérie toho auta, aby bola čo najľahšia, aby spĺňala aerodynamické parametre a hlavne, aby tá pohodná jednotka bola čo najúspornejšia. Jedná sa o letadlo v podstate českej výroby alebo firmy, ktorá má zastúpenie aj v Čechách aj na Slovensku. Môžeme kľudne povedať, že československej výroby. Je to kategória alebo lietadlo z kategórie LSA, čo znamená v preklade Light Sport Aircraft alebo ľahké športové lietadlo. Toto je špecifická kategória v svete General Aviation. Je to vlastne malé lietadlo, ktoré je zároveň certifikované pre potreby a výcvik nových pilotov. Takže konkrétne tento model, ktorý voláme Sport Cruiser, je určený pre americký trh. Na americkom trhu týchto modelov máme viac ako 400 v obehu, 400 v rôznych leteckých školách, leteckých kluboch. Tento model vychoval tisíce pilotov v zahraničí, tisíce. Podobný model predávame aj na európskom trhu, sa volá PS28 Cruiser. Dneska vystavujeme tento model. Máme samozrejme do budúcna riešenie, alebo pracujeme na vodíkovom riešení v spolupráci s Technickou univerzitou Košice a so strojníckou fakultou, aby aj tá inovácia napredovala v oblasti toho pohonu. Takže dneska je vodík témou, tak to je vlastne jedna z najväčších dôvodov, prečo sme tu, prečo vystavujeme, spolupracujeme v tejto oblasti a chceme priniesť na trh nejaké nové riešenia. Toto je už tretia verzia kinetickej sochy. Na tejto soche môžeme vidieť dvoch velikánov. Tuto môžeme vidieť Rudolfa Schustera, bývalého prezidenta Slovenskej republiky. A keď sa to vlastne zmení po čase, tak vlastne budeme vidieť Tomáša Baťu. A tento exponát je už tretia verzia tejto sochy. A je tam PLC riadenie, automatické riadenie a je to vlastne úplne špička, čo bola zatiaľ. Je tam zhubené kolesá, riadiele motory, ktoré vlastne to otáčajú. A sa tá celá socha vlastne zdvíha a vlastne zacvakuje tam tie dva obrazy. Čiže sú tam dve polohy, ktoré sa vlastne tvarujú. Prvá poloha tvaruje jeden obraz a druhá poloha tvaruje druhý obraz. V súčasnej dobe prebieha aj svetová výstava Expo 2025 v Osake. Ide o 52. ročník Expa, kde je Slovensko taktiež účasťou a v našom slovenskom pavilóne prezentuje strojnícka fakulta aj personalizované implantáty, ktoré poukazujú na to, že dokážeme v rámci strojárskej výroby vytvoriť aj implantáty, ktoré dokážu pomáhať ľuďom a zachraňovať ľudské životy. Mali sme tam aj dve prednášky, nadviazali sme spoluprácu s lekármi z Japonska aj zo Saúdskej Arábie a veríme teda, že poukážeme na to, že sme schopní pracovať aj v tejto oblasti. Gratulujeme k úspěšné prezentaci a těšíme se na setkání na 67. ročníku MSV v roce 2026.